Ideme točiť, je pol tretej, nech sa to tiše. Ideme ešte po drona, ideme po statív, ideme po reporterský mikrofón a ideme točiť najprv dronšoty, kým ešte aspoň trochu vidno. Potom ideme točiť intervium a potom ideme točiť také artové zábery. Tak to vlastne. Fatiť. Nie. No teraz vám pustím pesničku, čo ja milujem. Milujem ju, lebo je pravdivá, tak ju milujem, viete. Hollywoodské filmy, natáčacky a také veci. Takže šťastný nový rok všetkým ľuďom. Chcem vám poprať všetko dobré do nového roku, nech sa vám darí veľa šťastička, zdravička a tak a ešte rosnacky oslavíme. Takže teďlo. Samko? Takže menej celý Golden Coin... Takže menej Golden Coin Production vám želáme. Takže toto je koniec videa a chcem vám ešte nakoniec Takže nakoniec tohto videa vám chcem poprať šťastný nový rok a užite zvyšok. A veľa. Čo tam kameruješ? Takže toto je koniec... Točíš? Ešte raz. Dobre. Takže toto je koniec videa a chcem vám poprať šťastný nový rok a... Veselý rok 2017. Takže sme sa už dostali na koniec videa a chcem vám posrieť. Čo kameruješ? Bo zase točíš. Nemáš čo robiť, abo jak. Figľujem. Zdravíčko, Panna Maria, milosti plná.